Ja som ten, čo ostal sám. Volám sa. Meno vlastne nemám. V lese si mená nedávame. Narodil som sa pred 3 zimami, keď bol sneh mäkký ako papradie a les šepkal ticho. Moja mamička, veľká, silná medvedica, ma viedla týmto krajom. Pod Urpínom, na kraji hôr a blízko k mestu, kde žijú tí, čo robia svet hlučnejším. So mnou bola vždy, ukazovala mi, ktoré stromy sú plné plodov, kde voňať med, kedy sa postaviť na zadné a kedy len počúvať vietor. Hovorila mi, že svet patrí tým, čo počúvajú, nie tým, čo kričia. Ale túto jar sa niečo zmenilo. Narodili sa jej 3 malí, moji súrodenci, trojčatá, takí malí, taký neistý, ako som aj ja kedysi bol. Mamička ma pritúlila posledný raz a povedala ticho, ale pevne, ty si už veľký, ja sa teraz musím starať o nich. Musíš ísť, musíš si nájsť svoj les. Chvíľu som nechápal a potom som pochopil až priveľmi. Putujem teraz sám. Na jednej strane vidím mesto, svet, do ktorého nepatrím. Domy, svetlá, kolesá, ľudia. Na druhej strane cítim pachy iných medveďov, starších, väčších, silnejších. Tam nesmiem, tam by som neprežil. Mamička mi povedala, že každý medveď má svoje miesto a že otca nepoznám, lebo medvede žijú sami. Vraj by mi ublížil, keby som sa mu priblížil. Takto v lese chodí. A tak sedím na okraji tejto krajiny, medzi človekom a šelmou, medzi svetlom a tieňom. A pýtam sa sám seba, kde je to moje miesto? Kam patrím? Kde bude môj strom, ktorý si poškriabem, keď dospejem? Kde budem spať, keď príde zima? Možno raz nájdem dolinu, ktorú ešte nik neokúsil. Možno si nájdem medvedicu, ktorá sa tiež túla. Ale dnes som len tichý tieň pod Urpínom. A keď ma neuvidíš, možno ma aspoň začuješ, keď vietor prinesie zvuk zlomeného konára. Ja som pestún, mladý, sám, ale verím, že les si ma nájde.